Nejaké hodinky som ukradol. Krásne. Serus, bráško. Ty si húlil! Nič som nemal. Očiak zvárač po nočnej! Hýbajme do piče! Hýbajme do piče! Ma nastrašil ten balatonský losos. Čo tu tá suka vylihuje? Však ju tu nenechám vyhniť. Zoberem ju, budem hrdina. Šondor Fekete úspešne zvláda disciplínu, priatelia. Gratulácia aj jeho čínskemu úlovku. Poďme dole, Vasili. A na druhom mieste končí chvostnatý Gábor. O kurvinej sestre stále ani chýru, ani slichu, tá už hnie na dne potoka, ale tak čo iné si zaslúžila, povedzme si na rovinu. Krištindel dolina, takéto tučné svine ťažké tu vyberám z kalnej vody. Čo mi to ťaha nohu? Jazerné kalamáre! Kurvy jebané! Kurvy! No tak to je zvrat, priatelia. Vyzerá to tak, že disciplínu nezvládol Jánoš Drevo. Jeho telo nebude vylovené, keďže tento zvláštny študent nikdy nebol obľúbený a na jeho pohrab by aj tak nikto neprišiel. Jebať žbírku! Danko, zlatíčko moje, ty žiješ. Treba ťa vyzliecť a prezrieť rany, počkaj. Počkaj. Je ranený, treba mu dať dole šaty. Ty si zachránil moju sestru. Čokoľvek, anál, orál, fekál sa domaso. Aj masáž prostaty. A ty si tiež zaslúžiš. No, taký anál by bodol. Poď, ideme po klistýr, sestrička. Pecka. Dano, vyzeráš otrasne, jak vždy. Fuj! Čo si tam tak dlho robil, Dano? Jazerné kalamáre. Ty blúzniš, Dano. Blúzniš, ty feťak pojebaný. Gábor, nekünk mindent megér, vigyázz már, téged is megver. Hajrá, Gábor, hajrá, Kicsimme szám. mindig legyél nagyon kedves. Gábor, a nyertesünk. Gábor, hajrá, Gábor. Vyhráva Šaňo Fekete. Vzhľadom na podrobný rozbor Jozefa Šlotu, ktorý je videorozhodcom tejto disciplíny, sa zistilo, že Gáborov penis sa vo vode stoporil a prekročil tak maximálne riečne kvóty. Gábor je preto z tejto disciplíny diskvalifikovaný. Diskvalifikovaný? Rasista. Ťažký život ľudí s veľkým penisom.